to urobené. Aha, dobre. Prosím si. Keby si mal strnutie šíje, toto prestane svítiť. Kde si? Tu som. Počkaj, ešte jeden malý ti dám. Môžeš. Taký mrňavý. Ježiš, jak to ide do očí. Strašne, no. Ďakujem. Ježiš, strašne. Kubi, daj si. Tanier. Hríby. Ja viem, ale Sanitarná má krízu dneska, no ale sa to dá robiť nadstava, všetko iné. Ona robila potom. Umýchala, keď sa Vojensko spojila s touto policajskou, ale robila, potom začala robiť, keď mala malé dieťa, tak začala robiť na urgente na Kramároch. No a potom po materskej, ako sa vrátila k Michalovi a bola tam možno 2 mesiace. Dávne vyhala. ako to k tebe nepreniklo, alebo nevie sa? Ešte to vyšetrenie, ako najskúpil Michala, čo tam porobil? Ja ďakujem. Ja tak to bolo... No jasne, čo bolo to vlastne, jak sa to tam dostalo, ale... Keď to bol ľudský omyl, tak sestrička pomýlila fľaše. No ja viem, ale ako môžu mať neoznačenú fľašu zlomenú, ona má voľadej. Michala, čo má tá aféra? Zmrzačili aj jedného toho. Áno. Ten má vraj to, no. A inak tam im ten primár tam dlho akože bol v kolme u Michala. Neviem, jak sa volá už. To nebolo u Michala. Minulý rok u Michala, veď moja dcera tam robí. Minulý rok, ja myslím, že ty myslíš toho Šusterovho lekára. Nie. No keď Bakoži bol, som sa smiala na kolo. To bolo ešte, keď to bolo na Fráňa kráľ. Výborné. Výborné, aj jedných nabíjať. Ide za mnou normálne. Na Milenovej nevedeli. Ale veď to nie sú len. Ja viem všetky, ale akože bez pozoruhodnosti, to ma vždy pobaví, ale ináč to je veľmi, ako slovo, vystižné na to, že nečaká, že tu budem nález. No ale to znamená, že si zdravá, nie? No tamto, že áno, hej, podstatné. Ale mňa to samotný ten básnický obrad tam zaujal, ale už je tam niekto taký vecnejší, už to nepíšu. Ja zase musím O povedať, čom sa bavili? a niečo, čo robím práve cez víkend, alebo čo. Ja len teda, keď si sa bavili, musím povedať, že tá medicína fakt tak, však mne to aj vravila kardiologička, že čaká vás operácia srdca, čím bude neskôr, tým lepšie, lebo medicína sa Áno, ide dopredu, tak jasné. iste. A brat švagra môjho, aj počuť, že sme sa vybavili. Je to počuť. Jasné, že V telefóne to je počuť. niekde sa nebavíme o zdravotných ešte aj na videu. Bol jeden diel taký. Tak my 70-tnici o čom Aj sa to nahrá? Čiže si bude môcť zrobiť. Ja mám niečo som čítal, zabudol som niečo z iného. Ty si tam bol? A doktor Kuriš. Ale my napríklad zase na RH Factories máme Križenca že neandertálci boli iný druh, živočíšne neboli homo sapiens. Ale dokázali plodných týchto, zrejme niektorí boli plodní iní a že RH minus sú podobkovia neandertálci. Aj to v tej DNA, tých drahých, tých dokážu, ale preto je dobré, vy nemáte vlastne blízkeho. No áno. Pozdravujem všetkých. Aj my teba, ahoj. Ďakujeme. Čau, Ludo. Čau. Čau. Maj sa. Vieš, že on není na našej skupine, on sa odhlásil, keď som vtedy cenzurovala. A kde prečo? No nepovedal, že kvôli rodinným nejakým. Uprednostnil rodinné záujmy pred záujmami kolektívu a ešte aj sebecké. Spomenul. Neviem, čo si pod tým... No si mal na Caragauči. Zastal a hovorím, čo je chlapci? Už som mal, akože som si hovoril, čo... Ja hovorím, no potrebuješ pomôcť, nie? Ja hovorím, nie, však ja to zvládnem. No my cigáni si musíme pomáhať. Ja hovorím, dobre, tak sa vymenili koleso, všetko. Sadli do žiguláka a odišli. Ešte som prezeral, vieš, vzadu, či niečo nezmizlo. Tak je fakt, že on povedal pri tom prvom oku, že teraz akože bude to trvať dlhšie, ale teraz... Ale poriadny kocúrisko je to ja zase. sa musím
maximálne som stretla. Tak 6 kg môže My mať. sme na tej sále počuli Riadny kus. kedy padal. On naozaj mal dve sestričky tam nejaké, ja som ich tiež nevidela. Tak ja mám janského plaketu, hej, ale čo, za darovanie, ale čo ma naštvalo, že tam zrazu prišli dotazníky. S kým si kedy sexoval naposledy. Áno? Áno. Či má stabilného partnera Ty som sexuálneho. mal povedať, Ježiš, zabudol som si zoznam doma. Kedy si bol u zubára. A okrem toho očkovanie. A ja som napísal poctivo, že som sa dal zaočkovať proti encefalitíde, tak ma poslali domov. Ja hovorím, vy debili sprostí. Však ten darca dostane odo mňa ešte protilátky proti encefalitíde, že nemusí byť, a vy ma posielate domov. No proste, Takže oni nerozoznajú vakcinačné očkovanie. ono je to chore, že na jednej strane proste sa posielajú, sa neakceptujú somariny a prehliadajú sa A dôležité pritom veci. ja som mala mononukleózu ako 5-ročná. Ale sa nedajú, však my preto neočkujeme. A že ani na symptómy, plazmu ju preto sa nechceli nedajú zobrať. vakcinačné protilátky. Ale ja som normálne musel počkať, alebo raz som tak sprosto, bol som v Austrálii na kongrese a tam bola zase dotazníku, že či ste neboli v tropoch. A si hovorím, kruci, bol som v tropoch, keď som letel cez Zemegulu, ako cez rovník. Tak som povedal, bol som v tropoch v lietadle, domov. Som myslel, že ma to Nesmieš žartovať tak na dotaz. človek ide darovať krv za darom, oni ho pošlú domov za cez Ja toto na Čajerke tiež počul, my sme mali do dvora toto a tam aj pán posúvame na štyrku. druhej kolej, pozor, na druhej úplne Už je neskôr. Lamus a Kaiser majú takú scénku, jak on tam vždycky hovorí, Pardubice. A to takto opakuje. No. Strašne spisovné všetko muselo byť. Takže my keď sme napísali, že po príchode na bytunok, alebo čo sú kravy prehliadnuté, a on, že kravy sa prehliadnú. My sme hovorili, to vyzerá, keby sa na seba pozerali jedna na druhú. Tých lekárskych týchto zážitkov, to vtipov je strašne veľa. To je policajti a lekári. No to je taký starý. Ale našťastie, že jeden vie čítať a druhý nepísať. Starý tiež prišiel To u nás takému, není. prišiel k takému endokrinologovi tiež. A hovorí mu, že viete čo, pán doktor, tak ma bolí ako v bruchu a neviem, čo to môže byť. On hovorí, dobre, tak si spustíte nohavice, a urobte predklon. Hej. Tak urobil predklon, strčil mu 2 prsty do zadku, vieš, tomu. A sa otočil a hovorí, hlbšie, pán doktor, hlbšie. Strčil po zápestie, zase hlbšie, pán doktor, hlbšie. Po lakeť, a zase ten doktor už bol taký, hlbšie, pán doktor, hlbšie. Tak strčil celú ruku a niečo tam nahmatal, vieš. Tak ťahá, vyťahuje a krásnu ružu. A ten sa otočil a hovorí, to pre vás, pán doktor.